Prečo sa zaoberám LSDčkom? Je to veľmi jednoduché. Daná metóda dýchania light, slow and deep mi pomohla veľmi v mojom živote a rád by som túto metódu priblížil aj vám. A preto mám zrobených viacero videí práve o tejto dýchovej metóde. Ako s ňou začať? Je to veľmi jednoduché. V kľude, v pokoji nájsť si nejaké tiché miesto, tak aby ste počuli vlastný dých. Sú vyslovene, že začiatky. A dajte sa do vami vyhovujúcej polohy, dýchajte nosom, plynulo, pokojne, takže takmer nepočujete vlastný dých, viete, že dýchate do brucha, pomalé nádychy a pomalé aj výdychy. Snažte sa dýchať hlboko, nie nejaké plítke dýchanie a postupom času uvidíte a budete sa zlepšovať. Hlavne sústredite sa len a len na dýchanie. Toto je dosť ťažká vec, sústrediť sa len na dýchanie. Ja vám dám dôležitú radu. Pokiaľ dýchate a sústredíte sa len na dých, tak občas sa vám stane, že vám myšlienka ubehne niekde. To je OK. Človek má kopec myšlienok a nič sa nestalo, avšak uvedomte si to a vráťte sa naspäť. Je to veľmi dôležité vrátiť sa stále naspäť a venujte tomu nejaký čas. Nemusíte mať hodinky, nemusíte si stopovať, pocitovo sa snažte každým dňom vyšovať váš rituál. Toto je začiatok. Mne to fakt, že v mnohom pomohlo. Viac sa sústredím na súčasnosť, nie na minulosť, nie na budúcnosť. Som vďaka tejto metóde vyslovene, že spokojnejší, vyrovnanejší. Vo svojich videách sa budem ďalej venovať ešte duševnému zdraviu. Porozprávam vám svoje príbehy, čo sa mi stalo a ako som sám seba vnímal, ako som to dokázal zmeniť. Ak by som s tým začal ja hneď, progres by bol o mnoho rýchlejší a preto ja vám dávam tip, začnite s dýchovým cvičením light, slow and deep ešte dnes, pretože súčasnosť riešenie aktuálnych situácií je dôležitejšie ako minulosť a dôležitejšie ako budúcnosť, lebo so súčasnosťou si môžete vybudovať krajšiu budúcnosť. Zatiaľ.